Zdravím všetkých sledovateľov kanála Pulse Electronics. Ja som Palo Vrtalík, čiže som vlastne menovec Pala Valentu, ktorý prevádzkuje kanál Pulse Electronics, a tak sme si spolu zavolali telefonicky, porozprávali sme sa o tom, čo zrovna robím s elektronikou a tak, aké projekty mám rozpracované. A on mi navrhol, že tento jeden projekt, o ktorom budem hovoriť, by som mohol natočiť o ňom video a on by mi ho odprezentoval na svojom kanáli, takže tak robím. A takže o čo ide? Toto je projekt Farebná hudba. Farebná hudba s výstupom na žiarovky. Je to taký retro štýl, nie je to s vysokosvietivými LED diódami, svietivými diódami, ale je to so žiarovkami. Takže tu vidíme vnútro skrínky. Hore vpravo je sieťový transformátor, predimenzovaný, pochádza z nejakého zosilňovača. Nie je zďaleka tu výkonovo využitý, ale aspoň sa málo hreje, keď ho tu používam. Vedľa naľavo od transformátora vľavo hore je doska usmerňovača, filtra a proste doska zdroja. Naľavo dole vidíte dve púzdra kovové s chladičmi hliníkovými. To púzdro na tom fialovom chladiči je výkonový tranzistor, ktorý stabilizuje 20 V vetvu pre účely displeja, čo ešte porozprávam. A ten chladič pod ním, ten menší, ten strieborný, tam je stabilizátor MA7812 na vytváranie 12 V pre logiku a pre analogové obvody, ktoré spracúvajú zvuk. Okrem toho sa na doske zdroja ešte vytvára minus 12 V vetva pre spracovanie zvuku, pre operačné zosilňovače a ešte plus 5 V pre pomocné napätie. Tu vidíme vpravo dole je doska s displejom, pod ňou je ešte doska so spracovaním zvuku. Tam je vstupný zosilňovač, filtre pre basy, stredy, výšky, usmernenie signálu a potom komparátory, ktoré ovládajú tyristory, ktoré spínajú žiarovky, a deje sa to na princípe fázového riadenia tyristorov. Čiže tam je dvojcestný usmerňovač, ktorý vytvára zvlnené napätie 100 Hz, odvodené zo sekundárneho napätia transformátora, a toto napätie usekávajú tie tyristory, ktoré sú riadené tou doskou dole pod tým displejom. To je doska vpravo dole. Ja to vypnem, odoberiem dosku s displejom a ukážem vám tú dosku s tými tyristormi, nech to je kompletné. Dosku s displejom som odobral a tu vidíte zblízka dosku spracovania zvuku. Naľavo je operačný zosilňovač, ktorý spracúva zvuk, tam sú jednotlivé filtre. V strede vidíte 3 usmerňovacie diódy a 3 elektrolytické kondenzátory pre usmernenie toho zvukového signálu. Vpravo je operačný zosilňovač vo funkcii komparátora, ktorý porovnáva pílovité napätie odvodené zo siete, to je odvodzované obvodom vľavo dole, ako je ten biely kondenzátor, ten biely obdĺžnik. Vľavo dole je obvod pre odvodenie pílovitého napätia zo sieťového a vpravo vidíme operačný zosilňovač vo funkcii komparátorov, ktoré ovládajú 3 tranzistory, a tieto tranzistory ovládajú už 4 story, ktoré spínajú tie žiarovky. Tu sú ešte poistky pre prípad skratu v kabeláži, lebo žiarovky sú prepojené cez kábel, a tak poistky sú tu ako ochrana, a ešte tu sú rezistory pre zrazenie napätia pre žiarovky, lebo žiarovky sú na 20 V 0,1 A, sú dve na jeden kanál, čiže dve paralelne, pre basy sú dve, pre stredy sú dve, pre výšky sú dve, sú zapojené paralelne, takže potrebujú napätie každá tá dvojica 20 V 0,2 A a ten transformátor dodáva 30 V. Takže sú tam použité na každý kanál dva paralelne zapojené rezistory 100 ohmov, to je 50 ohmov na kanál, a tie zrážajú napätie pre tie žiarovky z 30 V na 20, ktoré je nominálne napätie tých žiaroviek. Tieto rezistory sú 5 W, 6 rezistorov, na každom sa ale stráca výkon maximálne 1 W, takže nehrejú sa až tak veľmi.
Takže toto by bolo popis toho, tej samotnej riedecej jednotky. Ja tam vrátim tú dosku s displejom, lebo ten displej tam má svoj význam. On ukazuje vybudenie jednotlivých tých pásiem, basov, stredov, výšiek. Vraciam tam tú dosku s tým displejom, lebo tá nám bude treba. Počkajte. Dobre, je tam. Zapájam späť konektor, lebo je to zapojené cez konektory. Áno. Je to ešte rozpracovaný projekt, ešte nie je dokončený, ešte treba vrchný kryt na to. A pripevniť ešte nejakú tú kabeláž, pripevniť ešte a niečo tam ešte doladiť. Tady trčí žltý káblik, žltý drôtik. Na ten zapojím zelenú svietivú diodu ako indikáciu zapnutia, pretože ešte vyvediem drôtik z týchto. Vidíte, tí čierne drôtiky sú zem, proste spoločná pre jednotlivé napájacie napätia. Odtiaľ vyvediem tiež drôtik a na tí dva drôtiky zapojím na ten žltý plus 12 V a zemný, zapojím zelenú svietivú diódu v sérii s rezistorom 1 kΩ, ktorá bude slúžiť ako indikácia zapnutia. Takže to ešte nie je dorobené. A teda ukážem vám tie žiarovky, ktoré táto farebná hudba ovláda. Takže toto sú farebné filtre zo starých svetiel pre vianočný stromček. To mám od jedného známeho, mi to vyraďoval, tak mi to dal. A tam boli aj takéto žiarovky. Takéto podobné na 20 V 0,1 A. A tie sú zastrčené po dvojiciach v jednotlivých týchto filtroch. A tie budú blikať podľa hudby. Tie sú pripojené cez 5-kolíkový konektor tady do farebnej hudby. Farebná hudba je pripojená k zdroju zvuku cez cinch konektory. Mám ju pripojenú k notebooku, k takému starému, na takéto účely vhodný, keď ho odpálim, nič sa hrozné nestane. A to mám vyriešené tak, že z notebooku privádzam signál na túto dvojicu, biely a žltý, a zároveň je vnútri farebnej hudby prepojenie na linkový výstup do zosilňovača. Čiže táto druhá dvojica vedie z farebnej hudby do zosilňovača a v tej farebnej hudbe je to len prepojené tak, aby človek nemusel vyrábať rozdvojku pre tie jednotlivé cínše. Proste toto je vstup, toto je výstup, ale to je len priame prepojenie vlastne drôtom na tom konektore. Takže toto vedie. Vedie to tady do starého notebooku. Áno. Tu mám spustený program generátora nízkofrekvenčného sinusového napätia od 20 Hz do 20 kHz. Takže teraz si môžeme ukázať, ako hudba reaguje na zvyšovanie frekvencie signálu. V hudbe je len jeden regulátor, a to regulátor citlivosti je teraz nastavený na vhodnú hodnotu. Hudba nie je natoľko prepracovaná, aby mala regulátory pre jednotlivé pásma citlivosti. Nastavil som ich skúsmo podľa hudby, ako sa mi to najlepšie páčilo. Čiže nie je tu nastavenie citlivosti basov, stredov a výšiek. To je nastavené napevno na tej doske spracovania zvuku. Takže teraz zaberám displej. Toto je doska s fluorescenčným displejom, ktorá ukazuje, ako sú jednotlivé pásma vybudené. Čiže zapnem generátor. Aha, mám vypnutú za tú farebnú hudbu, ja som ju zabudol zapnúť. Zapnem farebnú hudbu a teraz zapnem generovanie signálu. Áno. Basy, basy sú naplno, teraz idú stredy a teraz výšky. Tak, ešte raz si to pustíme. Basy, stredy, výšky. To oddelenie jednotlivých pásiem nie je veľmi dobré, lebo sú to len pasívne filtre, ale na tieto účely farebnej hudby to podľa mňa stačí. Nie je to úplne dokonale oddelené tie pásma. Naviac tu by sa hodila tá regulácia tej citlivosti jednotlivých tých pásiem, ale
to sa mi nechcelo už tam robiť. Takže dáme si ešte raz ten striedavý signál, ten sinusový signál od 20 Hz do 20 kHz. Dobre. A ešte si to ukážeme na žiarovkách. Teraz som vám ukazoval displej, takže teraz vám ukážem žiarovky. Basy, stredy a výšky. Ešte raz. Basy, stredy a výšky. Sami vidíte, že stredy a výšky v určitý okamih svietia spoločne, to je preto, že to nie je dokonale oddelené tie pásma jednotlivé. Ale pre svetelné efekty to takto podľa mňa stačí. Takže skúsim teraz pustiť nejakú hudbu a pozrieme sa, ako to reaguje na hudbu. Pustím nejakú pesničku. Ja sa priznám, že počúvam najmä pop music a takú komerčnú hudbu, to sa mnohým z vás asi nepáči, ale stejne aj tak Palo tú hudbu vystrihne kvôli autorským právam. Takže vlastne ju ani nebudete počuť. Ale ja nie som hodne elektronikov, takýchto odborníkov ráda počúva metal a tak, ale ja sa priznám, že mne metal nič moc nehovorí. Ja som skôr na tento pop music a na tú komerčnejšiu hudbu, no. Takže viem, že to nie je pre mnohých z vás moc príjemné, ale každý máme niečo svoje, no. Skúsim niečo pustiť. Takto reaguje displej. Možno trochu zvýšiť citlivosť by sa hodilo. Dobre, to bolo na jednu pesničku a ešte pustím druhú, ako to bude reagovať, lebo táto pesnička asi mala slabšie výšky reagovali trochu menej. Pustím nejakú, ktorá má možno viac výšok. Dobre, toto som pustil druhú pesničku. Tak tiež tie výšky tam neboli nejaké až tak badateľné, ale na niektorých to je vidieť lepšie, na niektorých horšie. Tak toto by bola ukážka môjho projektu farebnej hudby, ktorý je rozpracovaný, ale už sa pomaly blíži ku koncu. Ešte musím vyrobiť skrinku, ešte musím nechať vyrobiť skrinku pre žiarovky. Táto skrinka je vyrobená zo starého šuflíka, u ktorého som si nechal predok odrezať. Nechal som si odrezať plexisklo, ktoré som pripevnil. Na vrch pôjde ešte doska ako kryt a pre žiarovky bude použitý takýto istý šuplík, akorát tiež urezaný, aby sa tam tie žiarovky vošli. Takže to by bolo odo mňa všetko. Zdravím všetkých sledovateľov kanála Pulse Electronics a ďakujem, že ste si túto moju tvorbu pozreli. Ahojte.